Ježiš Maria, dobrý deň prajem. Ivana Dajšová. Áno, no, to som ja. Ivana, moc ma teší. Monika? Áno, to som ja. Som mladšia sestra o sekundu. To vážne? Áno, my sme trojičky. Vy ste trojičky? Hey, jeden, dva a... A tretia je v Bratislave. To je Janka. Áno. Máme ešte zariadenie, to vlastne môžem prenajatý byt, takže... Aha, vy ste v prenajme toto. Áno, to nie je naše vlastné. Aha, toto je tvoj nový domov, dá sa to tak povedať. Dočasne. Áno, dostala som vynikajúcu pracovnú príležitosť, takže to je pre mňa ako pre právnika úžasné. A teraz vlastne po tej zdravotnej stránke, lebo riešim teda leukémiu v Prahe a kardio a všetko ďalšie. Ešte, to, že predo mnou dnes stojí ako vyrovnaná mladá dáma, veľmi pôvabná mladá dáma, to nie je samozrejme. Ono to v priebehu života vyzeralo všelijako. Tak človek si nevyberie to, čo sa mu dostane do života, do vienka. Každý z nás má možnosť si vybrať, či zabojuje alebo nie. Ja som si vybrala tú ťažšiu cestu, ale som šťastná teraz. Ja som sa vlastne narodila s tou diagnózou, ako mi to teda bolo povedané a vysvetlené. A to je, že keď sa narodí s Goldenheim syndrómom, tak už máš vlastne tie poddiagnózy akoby predurčené, hej. Ale ja som nemohla vedieť, že čo sa stane o pár rokov, že s tým bude súvisieť leukémia, kardio a všetky ďalšie vlastne veci s tým súvisiace. Kraniofaciálna diagnóza, keď si preložíš kranio, znamená tvárovo-lebečné. Takže vlastne som sa narodila bez vyvinutia vlastne sánky, spánkovej kosti, lícnej kosti, bez vlastne vyvinutia ucha, bez sluchového aparátu, bez vyvinutia orbitálnej časti, vlastne bez toho, aby som mohla raz v živote okom hýbať, bez toho, aby som mala vyvinutý vlastne temporomandibulárny klop na to, aby človek dokázal hryzť na tej strane, žuť a normálne rozprávať, a do toho vlastne časom pribudli leukémia a arytmia, takže. Proti mne sedí mladá žena, ktorá bojuje o život. Ty nevieš, či ďalšie ráno sa zobudíš. Môj život závisí od liekov a chemoterapie, pretože už tretíkrát bojujem s leukémiou. A do toho vlastne riešime kardiológiu, čo sa týka po aritmologickej stránke. Máš tretiu recidívu leukémie. Hej. Som na ňu hrdá. Ona je výnimočná. Ona je výnimočná ako osobnosť. Myslím si, že mnohí by to nedali. Ona vlastne má tri závažné ochorenia. Sú ľudia, ktorí sa tomu podávajú a už na začiatku vlastne ten boj ako keby zdajú, že nechcú bojovať. Ale ona vždycky bojuje. Pri príbehu Ivanky ja samozrejme nemôžem opomenúť najstaršiu z trojčiek, Janku. Tá ale nebýva v Prahe, tá býva kúsok od Bratislavy, tak idem za ňou. Pre ňu je to veľká sila, tým, že sme tri, zomkneme sa, vždycky našla podporu len v nás troch najčastejšie. Mám teda odkedy zomreli naše rodičia, tak je to vlastne sila len nás dvoch, ktoré ju v tom podporujeme. To zomknutie stalo sa silnejším po tom nečakanom odchode obidvoch rodičov vašich? Áno, my sme boli ako trojka stále, len vtedy sa to stalo naozaj ešte tak intenzívnejšie. Keď sa Ivka pustila do toho silného boja, tak jednoducho musíte nazbierať všetku silu, ktorú máte v sebe. A tým, že sme tri, tak to pre nás nie je taký problém, pretože ju vo všetkom podporujeme a všade ideme s ňou. Aj tie kraniofaciálne operácie, keď človek podstupí, není horšia bolesť ako tá, keď stráči svojich rodičov, pretože pre mňa, moji rodičia boli úplne všetko na svete. Takže ja som veľmi ťažko zvládala smrť svojich rodičov, nikdy sa s tým nezmierim a naozaj aj tento kraniofaciálny boj, ktorý už som v tej poslednej etape vlastne, lebo ma čakajú ešte dve operácie, tak zvádzam aj hlavne kvôli ním, pretože ja som naozaj im dala slovo nad ich hrobom, že proste ja to nevzdám, takže... Si robila sľub svojim rodičom. Dala som sľub a ja ho dodržím. Tak aj ja mám záväzok, no. Takže... Postarať sa o ňu. No. Byť jej nápomocná. No. Snažíš sa aj ty naplňať záväzok a sľub. Tak ja som to nesľúbila, ale berem to ako
Samozrejmosť. Nevypovedaný sľub. No. Pre našich to bolo veľmi ťažké, pretože v tom období, keď sme jednoducho my vyrastali, zdravotníctvo tu na Slovensku také nebolo. To znamená, že mama aj otec, keby chceli pomôcť, tak jednoducho nevedeli ako. Tom tým pádom ona im dala sľub, že to jednoducho raz vyrieši. A ona to chce vyriešiť už len kvôli ním. Za tie 3 roky, čo zvládzam tie kraniofaciálne operácie, toho bolo strašne veľa tých komplikácií a naozaj to boli rôzne okamihy. A úprimne neprajem to ani svojmu najhoršiemu nepriateľu, čím som si všetkým prešla. To nehovorím o bolesti, hej, to, ale hovorím o komplikáciách, čo sa týka po finančnej stránke na tie operácie. Taká tá beznádej, že vieš, že tú operáčku potrebuješ a ešte si sám na ňu vyzbieraj. No, najťažšie mi bolo vtedy, keď povedali, že tá druhá operácia, čo vlastne bola v Chikengu s doktorom Reidom, že bude stať $400,000. Tak vtedy. Hovoríš inak o bezmocnosti. Áno, bezmocnosti. Ešte bezmocnosti, že... Pretože 400,000, keď vám povie niekto, tak to... Ja som si doslova musela vyzbierať 5 miliónov českých korún. A to v práve štádiu, keď naozaj som nebola dobre po onkologickej stránke. To bolo pre mňa niečo, úprimne doteraz som to nespracovala a vyčerpalo ma to fatálne a ja som odchádzala na tú operáciu do Ameriky. To bol fatálne vyčerpaný pacient, ktorý odišiel na operáciu, ktorá bola v hodine 12. A napriek všetkému, a leukémia a tak ďalej, a tak právo, červený diplom. Mm-hmm. Mala som určité chcenie, ja to tak poviem iným štýlom, že pomáhať ďalším ľuďom, hej. A keď si právne, teda môžeš po rôznych uhlov pohľadov na vlastne pomôcť, hej. Ale toto, že by bola moja absolútne prvá priorita, nemôžem povedať, pretože ja som naozaj od mala chcela byť modelkou, chcela som sa realizovať proste na molách v New Yorku, takže v Londýne, to bolo proste pre mňa to. Proste vedela som, že sa tam nikdy nedostanem, ale napriek tomu som proste vždy chcela niečo mať fashion model, alebo stále niečo. To znamená, že je to pre teba meta. Áno, ako meta, za ktorou chcem ísť, tak? Je to meta, ktorou som chcela ísť, ale keď už vlastne teraz už asi človek vlastne na to starý a už prakticky nereálne, hej. Zvládnuť pre ňu nejaké módne molo by bolo v istom zmysle až takou terapiou? Dá sa to tak? Určite áno. A veľkou. Tým, že ona nemá tú krásu plnohodnotnú a snaží sa, aby sa to všetko zlepšilo, tak ona chce ukázať svetu, že naozaj aj dieťa s tým kraniofaciálnym problémom bez problémov dokáže zvládnuť akékoľvek módne molo. Keby som jej teda ponúkol newyorské módne molo? Určite by bola nadšená. A čo keď ste boli pri tom? Myslím, že keby som mu tam videla, tak mi bude takto buši srdce a budem šťastná, že ona je šťastná. Takže bolo by to super. Tak v tom prípade je najvyšší čas to Ivane v Prahe ponúknuť. Píše sa 22. august a ja ti chcem povedať, že 7. septembra budeš súčasťou módnej prehliadky v New Yorku. Snow. Ty sa orientuješ v móde, ty určite poznáš aj mená slovenských tvorcov, poznáš napríklad, hovorí ti niečo meno, keď poviem, že Rebeka a poviem, že slovenská modná návrhárka, doplníš to nejak? Čas? Že by? No veď to je žena, ktorú obdivujem. Fakt? Fakt? Fantastické, že ju obdivuješ. Rebeka, táto žena ťa obdivuje. A táto žena prijala pozvanie na tvoju módnu prehliadku do New Yorku. Ahoj, čau. Takže chceš ísť? Strašne. Veľmi som šťastná, veľmi. Ďakujem naozaj, ďakujem veľmi pekne. Strašne bol citovať. Ďakujem.